3, 2, 1, ideme. Dobrý deň, vážení diváci. Ja vás vítam v týchto krásnych priestoroch. Nachádzame sa v Agroinštitúte a sledujete práve televíziu Televízia. Dneska vám ukážeme jedno veľmi dobré, vynikajúce nitrianske rádio. Je to Rádio Max a teraz sa blížime k jeho obyvateľom, ktorí sa tu dosť často vyskytujú a my tu už máme prvých, myslím si, že moderátorov, tak ja by som teda rád sa privítal sú to moderátori, majú teda problém s rozprávaním, tak to skúsime ešte raz. Dobrý deň, my sme Televízia. A zdravím vás, ja som Anna Mária Mary Závodníková. Čo v týchto priestoroch robievate? Ja v týchto priestoroch sa len vyskytujem a sem tam poviem zo pár slov do mikrofónu. Ahoj, ja som Vlado. Čo práve teraz vy tu robíte vlastne, keďže sme vás zastihli z takej chulistivej trošku situácii? Vlado ukradol pitu. Je veľmi dobrá, ďakujeme Janka. Schovávame sa na chodbe, pretože tam môžeme byť nás pili. Inak ja tu vysávam. Vysielam skoro každý deň. Od januára budem vysielať každú stredu ráno od 7 do 10. Potom mám vlastnú... Ďakujeme veľmi pekne. Máme tu hostí máme tu, ktorí asi tiež prišli ste do rádia. Áno. A čo vás tak najviac teda láka, aby ste sem prišli? No tak pozdraviť vedúcich. Pozdraviť moderátorov. Ďakujeme. Takže ďakujem veľmi pekne, vy ste nám povedali asi viac než moderátori, pokračujeme ďalej. Tak ja vás vítam v priestoroch. V podstate dnes je deň otvorených dverí vianočný, takže vidíte, je tu aj nejaké pohostenie. V podstate teraz sa dostávame ďalej do priestorov rádia. Toto máme takú malú galériu, kde vidieť všetkých, čo robíme v rádiu. Tu máme aj galériu hostí, ktorí boli v štúdiu. Vidieť, že bolo ich tu tisíce. Aha! Dobrý deň! Dobrý deň! My sme z Televízie Televízia. Prišli ste teraz, robíme rozhovor. Kto ste? Tak ja som riaditeľka tohto rádia. Áno, a čo tu tak najčastejšie robievate? Tak najčastejšie pijem punč, lebo aj dnes určite to cítite, že tu je vôňa punču, tak zvyčajne pijeme punč. Áno, my sme si to všimli, každý, kto tu bol, pil punč a jedol pizzu. Bola som ešte nakúpiť darčeky, tak napríklad som ešte kúpila pre Miša Kožucha takéto tepláky, lebo on má veľmi rád také voľné ovoce. Do jeho podstavy sa to hodí. To je moderátor číslo 1. Pre Miša Malichera som kúpila takéto špeciálne trička, lebo minule mal také ufulané trošku to tričko, lebo u nás v rádiu, aj keď tie posluchači len počujú, ale sem tam prídu aj na návštevu. Ďalej sa dostávame do srdca rádia a to je obchod. Dobrý deň. Čo v rádiu robíte? Pracujem. Dobrý deň. A čo konkrétne robievate? Uhradzam faktúry momentálne. 23. najlepší čas. Dobrý deň, vy tu robíte čo? My sme z Televízie Televízia, takže poprosím serióznu odpoveď. Ďalej tu vidíme asi ďalšiu pracovníčku. Čaute. Ako sa voláte? Ja som Jana 2. Á, máme tu ďalšieho kolegu a tým je... Broňa, čo práve teraz vy robíte? Ja tu konzumujem pizzu. Čo tak väčšinou robievate? Rozdávam, teda ponúkam. Keby niekto... 15 hodín 56 minút, to znamená, že ešte také 3 hodinky tu s vami pobudneme. Teraz vám ukážem takú tú poslednú, úplne najhlavnejšiu časť a to je štúdio.
V podstate teraz musíme byť tichšie, lebo sa vysiela. Takže tu nahliadneme, toto je štúdio Rádia Max. Vidíte, že sú tu moderátori, majú aj hostia. Ja teda idem k moderátorovi číslo 1, aby sa nám predstavil. Dobrý deň, ako sa voláte? Zmizni. Chceli by ste niečo odkázať na Vianoce, teda je to taký čas lásky a šťastia. Našim divákom niečo milé povedať? Dobre, tak asi ja vám poviem za našu televíziu. Sme radi, že ste s nami strávili celý rok. Dúfam, že ma počuť a že budem proste hovoriť veľa lásky, šťastia a veľa takýchto milých ľudí okolo seba, ako som zažil dnes. Lúči sa s vami Lukáš Hrančík. Prajem vám krásne sviatky. Dovidenia. Šťastie je pokoj svety, vyšujeme vám. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, čo sa stalo, prihodilo, na stehe tleme. A čeltík, beltík, stielnou tvárou, nebojím sa tvojich čalov, bol som trošku nezbedný, tak 365 dní, to sa priznávam, polepším sa, sľubujem ti, veľ, to nie je klam, skovajme tvoj čeltík, beltík. Všetko.